Držím. Kde jsi? Tu jsi. Počkej. Zdravím. Jo, na baráky. Hej, proč svítím jak pičus na zeleno? Ne. Okay, takže sem. Odtěl to. No tady asi. Tady poradno brzku mají. Hunter Torch. Počkej, jak odtěl to naspět do piči. Tam bude žebříko. Tam bude vidět už. Tady dál. Aha. Přes guličku chod radši. Počkej. Jo, počkej vole, já tam vypnu tu. Jsem vypnul ten kretén. Ten zvon. Jo. Ale dalo dalšího. Zamknuté z druhé strany, vole. Já jsem doufal. Jsem tě ještě nebyl. Já bude ten žemřu. Ten rebrík, vole. Ten rebrík. Jsem zjistil, jak se dostat do té věže, skurvený. No, to je nějaký pikla. Mrtvá kufr. Tak poma. Tu jsi preskoumal to náměstí? Tak a už vstupujeme. Opatrně už začne prať. On piču už sere. Stále víc pohybej, no ať si piči. Čekaj, tuto ještě, tu si zabere ještě toto. Nic, nic. Tu už to jde zpět na to, ne? No a za mnou. Hneď.
píče, vole, nechá to. Hej, ubralo mi zdravie, ak som sa k tebe pripojil. A hodne. Tu možno čo si bude ešte. Kde si? Tu mám veľké kapucí. Kurva, to je taká sraná. Ne, už je po nich. Bacha, oni sú takí nenápadní, oni tu nás spia a z ničoho nič sa na teba vrhnú, vieš. A toto je tá väža. Ale tu má rozsekané tie schody do hajzlu. A tu tiež opatrne, tu takisto dostreli. Ty ho mňa zabil. Kooperátor, vole, hezdáj, tvoj. Čekaj, to je dobré, ty sa vráť do budovy a ja sa na teba skúsim znova joinuť. No, ja teď mi zvoním, počkaj. Ty vole, tiek tam nejak mrdák. Je, musíš opatrne vrátiť sa do nejakých, do dverí a tam ich po jednom vyzabíjať. Ale my aj sú lete. Tak. No som tam nabehol jak frajer, dostal som na budku. Počkej, tak zazvol. Počkej, ešte mám oné, ešte mám loading. Tak vybehnem von. Tak zvoním. No tak takhle to je dobrý, jo. Sice to je pičo nějak brusové, ale to funguje. To nás sa hodne leveluje s týmito chujkami. Tak co, prdele. Ja si vidím, ale kde to je? Ja som tam na námestí. Rezonujem a blížim sa stále k tej lokácii, kde si ty. Fuck. Hej, mám tam X-ko teraz, z nejakého dôvodu. Počkaj, musím vylezť naspäť. Ja už to mám v pohode.
Tak som začal jesť dole rebríkom a mal som tam x-ko. No, som približne tam, kde ty teraz. Zvoníš? Jo. Přibíhá k tomu baráku s těma schodama po takovým dřevěným mostíku, tak tam stojí na to všetký brán. Zvoním a nič. No tak počkej, tak já tak to zapnu. A nezvoním. Už zvoním. Jo? No, už má to bere. Discover. Je tu ten pičus hore, stále. Kde seš, vole? Tě nevidím do prdele. Ježdě, mám to hodilo tam, kde jsem chcípol, přesně tam. Mhm. Já to tady tím hrátem, nebo já to počkej. Ty pičo. Ne, kokot, ty vole. Co jste? Teda vystrčit. Co máme dělat, jako pomyší a krete. Prebehni to, já čekám dole pod tím rebríkom. Musíme ho zlikvidovat pičusa, lebo to je nebezpečné. Pojď. Ještě ta dvěrka jsem si... Pozor, je to ten hunter skurvený. Keď toho musíme tiež zničiť, on potom už zmizne, na dobro. Piče, on trafil. Len aby ma to neodjebalo pred sebou zo sveta. On to není vlastne boss, možno. Schovaj sa, nechoď tam za ním až tak moc. On vždycky tu vybehne a vždycky ho to, ja som ho dal sám. Dává si lekárničku, buzerant. Každopádne, tam ešte nepôjdeme, pretože ešte tam dostrelí ten buzerant, ale poďme zlikvidovať toho chuja na tej strechy. No ale ja tam nepolezím, on sa ide. Ale prosím ťa. Ak tam pôjdem sám, tak mám väčšiu pravdepodobnosť, že zdechnem.
Už hledu. Musíme se mu uhýbat, no, alebo ho prostě rozsekat. No. Zase to není boss, ten byl je. Nahoru. Nahoru, no. Odmenu alebo čo si ešte. No, každopádne. Hotovo. Môžeme ísť dole. Z toho nemôžu stříle. Ne, ja som to skúšal už. Tá piču. No, tak to vidíš, to nebolelo. Ne, tak ako, keď sme ho dvaja tam zahnali, tak to je pohoda. Asi spolu prejdeme ten vrch. A v podstate sme tam, kde obaja narovnako teraz. Skok. No patrne, tu fakt bacha na nohy. Tu sme na streche a tu spadneš asi piči. Ešte by som sa na to vyjebal a išiel tu. Radšej sa vrátil a zoskočil tu na toto. Tam je to dosť nebezpečné ešte a tam si to keď tak dáme znova. Piča, skočil na mňa, pomôcť. Mogrcaný celý. A pozor, teraz tu budú chodiť besní oni. Vlkodlaci. Sa už zdráv, vole, koľko života. Zari sa, koľko ich tam je. Tak namotoval, tady, bakal. Tak, a tu v tejto uličke už konca vydržíme. Alebo pod hore. Vyndahneme hore po tú schodu. Čurák. Ma to vyhodilo.